Dobrý deň, predstavujem vám praktickú krabičku, respektíve praktický box pre feeder rybárov. Samotná krabička obsahuje niekoľko vecí, ktoré samotný feeder rybolov vyžaduje. Jak čo sa týka polystyrenových guličiek, obsahuje 2 kusy krmitka kostiakov, obsahuje 2 kusy gumených vlastne nadstavcov, opatrných karabínkov vlastne proti zamotaniu, samotnému zamotaniu, aby nedošlo k uzlom. Obsahuje 2 krmitka so závažím. Je tu ešte niekoľko vecí, ktoré potrebuje, napríklad gumička vhodné buď pri boilies alebo pri peletách, samotná ihla, ktorá sa dá používať pri vyťahovaní háčikov, aby nedošlo k poškodeniu samotnej uchytenej ryby. Tu je ihla opatrená aj vrtákom, ktoré je tiež pomôcka. A nehovorím o tom, že ešte obsahuje rôzne gumičky, nite, karabínky, ktoré potrebujeme pri feeder rybolovu, obratlíky a nejaké gumené zarážky. Je to veľmi výhodný feeder set a ja si myslím, že budete veľmi spokojní za túto cenu priateľnú. Ďakujem.